Spevák Igor Týmko zo skupiny No Name už dohral. Našťastie nie v kapele, ale na divadelných doskách Košického divadla, ktorému bol verný viac než 20 ročia. So svojimi kolegami a skvelým muzikálom Moritz Beňovský sa lúčil so slzami na krajíčku. Ale známy Košičan si to naplno vychutnal a štáb televízie Joj bol pritom. Ja som tu chodil ako k bokovke. Svoju kariéru rozbiehal na týchto divadelných doskách. Neskôr sa z neho stal hudobník a teraz prišiel čas, pre ktorú lásku sa rozhodnúť. Ja toto divadlo beriem voči mojej profesii ako milenku, ako frajerku, lebo jasné, že matka je No Name. Tam máme niekedy 2,5 roka vopred už nejaké zmluvy podpísané. Začínal tu v roku 1991 a po neuveriteľných 26 rokoch si v Košickom divadle dáva pauzu. Prvýkrát som hral v Košickom divadle ako 10-ročný chlapec. Tvoja a zároveň zákonitá žena Zuzana sa už o teba nebude deliť s iným. Je vynikajúci spevák, samozrejme, ale na druhej strane aj vynikajúci herec. Svoju derniéru si odohral koncom minulého týždňa. V muzikáli Moritz Beňovský účinkoval dlhé 4 roky. Bože môj, prosím ťa, vysvetli mi to. Prečo som ja zase v pozadí iba? Má on varí niečo, čo mne zas chýba? Je za nami 62 repríz, temer polovicu odohral Igor. Igor Týmko teda svoju pomyselnú milenku definitívne opúšťa, aj keď nevie, čo budúcnosť prinesie. No divadelní tvorcovia veria, že ho sem opäť prilákajú. Ja verím, že to nie je naša konečná spolu s Igorom.